čo sa týka bežnej reči, hreším. Dokonca hreším aj pri Nikolasovi, ale ja to vôbec neberem ako úražky alebo niečo. Podľa mňa je veľmi dôležité, aký tón a akú intenciu tým slovám samostatne dáš. Pre mňa niektoré nadávky sú bohužiaľ také, že vyrastal som v chalanskom prostredí na ulici, vieš, čiže my to bereme jak bodku alebo čiarku, vieš. Vítajte v Topky podcaste. Dnes v štúdiu Podcaster vítam hostí, ktorých veľmi dobre poznáte. Volajú sa Michael a Nikolas Švehlovci. A že neviete, o koho ide, tak sa dobre pozerajte. Rapper Myself, ahoj. Ahoj. A jeho syn Nikolas, ahoj. Nazdar. Ja sa dnes na túto epizódu veľmi teším, pretože sám si mi spomínal, že vy dvaja ste ešte spolu v podcaste neboli, takže vaša premiéra. Veľmi sa teším, že ste tu. My takisto. Tak ja verím, že to bude taká veselá debatka, ako celé vaše videá, ktoré sledujem na sociálnych sieťach. Vlastne odtiaľ vás viac ako keby som spoznala a tak ako som ti vravela, že vždy, keď mám zlú náladu, tak si tie vaše videjka pozriem. Ako prišlo vôbec k tomu, že ste si povedali, že budete robiť také spoločné nejaké komické videá? Vieš čo, keď si správne pamätám, tak myslím, že prvé sme natočili cez COVID, alebo to bolo ešte pred, nepamätáš si? Cez COVID tuším. Cez COVID, no, že človek vtedy hľadal ako keby hociakú formu, ako sa zabaví a už si presne nepamätám, že jak vznikol ten prvý nápad, ale vyskúšali sme to spraviť, malo to aj odozvu u ľudí, ale brali sme to vtedy vyslovene ako fun, ako zábavu pre nás. A takto to nejak išlo možno, že rok a pol, ale potom sme si všimli, že tie videá majú naozaj že silnú odozvu od ľudí a začali sme sa tomu venovať trošičku, že pravidelnejšie. Nikola, super herec, musím ťa pochváliť. Ďakujem veľmi moc. dobre imituješ najmä otca. Ako sa tebe spolupracuje s otcom na takýchto videjkách? No, väčšinou je to docela zábava. No, až keď... Musíte opakovať viackrát niekedy niektoré scény asi? No, občas viacejkrát, poslednú dobu nám to už je trošku lepšie, lebo tak samozrejme robíme spolu dobrý tím, ale väčšinou to je zábava. Hej, čiže nekričí táto, že zase to pokazil, poďme ešte raz, že nie ste z toho nervózni, ale skôr máte z toho srandu. No, ako kedy. No, ako kedy, keď sa ponáhľame a nevychádzajú nám spoločné energie a napríklad už máme dať nejaké video, pretože za ten čas sme to posunuli do troška inej roviny a teda robívame aj spolupráce často s rôznymi marketingovými firmami, takže máme aj niekedy nejaké dátumy, ktoré musíme stihnúť a tým, že sme všetci traja doma plne aktívni, čo sa týka svojich aktivít, tak občas je ten čas náročnejšie sklbiť dokopy. A ja tým, že tie spolupráce dohadujem, tak aj viem, kedy majú byť odovzdané a keď to robíme v hrote, sú situácie, kedy tá výroba so mnou nemusí byť úplne príjemná, pretože som vtedy nervák, viem si to priznať, ale uvedomil som si to a pracujem na sebe, aby som ani v takýchto situáciách nebol nervák a aby tá výroba, alebo jak to môžem nazvať, aby to bolo príjemné. Aby to bolo v pohode, no. A táto je celkovo nervák, alebo dá sa to? No, pamätám si, že keď som bol menší, tak občas bol a poslednou dobu na to veľmi pracuje, je to už oveľa lepšie. Si ho vychoval? Áno. Hej, ja to hovorím tiež, že deti vychovávajú rodičov, tak to má byť. Tak. Máme sa od nich naučiť čo najviac. No, aké je to byť synom takého slávneho rapera, povedz Nikolas? Ani ho skôr neberiem až tak, že ako slávneho rapera od malička sa berieme ako kamaráti a máme spolu dobrý vzťah, takže neberiem to nejako špeciálne neuveriteľne. Ja som musela aj googliť tvoje práve meno, Michal Švehla, vôbec som ťa pod týmto menom ja nepoznala osobne a registrujem ťa len ako Myselfa, tak ako by si opísal, že kto je Michal Švehla a kto je Myself? Vieš čo, tým, že ty si hovoril, že tento podcast robíš tak väčšinou na pol hodinku? Asi. Tak snažíme sa byť taký rýchly, stručný. Neviem, či budem úplne rozvíjať do hĺbky túto otázku, lebo aj som sa ňou celkom zaoberal posledné nejaké mesiace alebo roky. Ale keď ti mám povedať pravdu, ja som to veľmi, veľmi, veľmi dlhú dobu som to absolútne nerozlišoval a ku všetkému, čo som z hľadiska kreatívy, k čomu som pristupoval, všetko som sa snažil robiť čo najbližšie k tomu autentickému ja. Čiže nemal som dlho rozdiel medzi Michailom a Myselfom, bral som ich ako rovnakého človeka, alebo rovnaký subjekt, alebo jak by som to nazval. A chvála Pánu Bohu, pred nejakým časom som si uvedomil, že to možno nie je úplne ako keby správna cesta, aj z toho obchodného, aj z toho biznisového hľadiska. A dneska už dokážem sa troška lepšie odosobniť
Od niektorých vecí. Od toho myselfa, takisto od toho Michaela. No, ale myslím, že taká určitá črta, čo sa týka mňa ako človeka a vlastností a nejakých tých povahových črt je vo veľa veciach podobná aj s energiou, ktorá ide ako keby z myselfa alebo z tej hudby, ktorá je pod značkou myself a vychádza von, tak je dosť podobná. Ja to ani nejak neviem ináč robiť, keď by to nemalo ísť zo mňa vnútorne, takže... No, pýtam sa preto, že aké to je byť synom známeho otca, lebo určite už si v takom veku, kedy aj tvoji spolužiaci registrujú tvojho otca, tak ako? Tak máš takých, že viac kamarátov momentálne, alebo to nejako vôbec neregistrujú? No, mám kamarátov, ktorí to akože občas registrujú, ale tak väčšinou sa snažím byť okolo ľudí, ktorí to neregistrujú a berú ma ako normálneho kamaráta, ne ako syna repera. Hej, čiže potom robia nejaké rozdiely, alebo tak? No, poznám aj takých ľudí, ktorí sa vlastne so mnou chceli alebo chcú baviť kvôli tomu, že som syn tatka môjho. A chodívaš otca podporovať aj na nejaké koncerty? No, raz za čas, keď je to niekde takto bližšie, ako napríklad teraz bol v Stupave, tak tam som bol, ale ináč nechodievam. Ale tak inak tie tvoje koncerty, to je taký celkom fitness, keď som sledovala niektoré videá. Áno. Že sa tam dosť naskáčeš a tak, že aká je taká príprava pred koncertom? Čo potrebuješ absolvovať? Nič. Už si pripravený dopredu. Ja som pripravený stále. V podstate dá sa povedať, to možno divné, ale kvázi som. Jediné, čo občas potrebujem, sú 2 minúty bez toho, aby mi niekto vrískal do ucha, alebo chcel ako keby sa fotiť. Ináč som vždycky pre ľudí, lebo to berem tak, že tú robotu, ktorú robím, tak vlastne som v robote, ako náhle opustím dom. Každý krát, keď idem niekam vonka, berem to tak, že kvázi som v práci. A čo sa týka prípravy, ja sa na stage teším, ja to milujem, ja preto stále žijem, čiže mňa tie koncerty mne robia radosť. Takže nemám moc špeciálne sa na čo pripravovať, akurát potrebujem 2 minútky občas, keď sú také busy dni a udeje sa nám to, že nestíhame a letíme a vystúpim rovno 5 minút pred koncertom, vtedy potrebujem 2 minúty na to, aby som si tak naštoval hlavu, spravil si stretching, práve kvôli tomu, že tam hopsám jak Pikachu a ideme na stage. A na stage sa odpájam úplne a pripájam sa na niečo úplne druhé. No ja viem o tebe, že ty si aj vlastne tvrdo vymakal tú svoju kariéru, kým si sa dostal tam, kde si. Jo. Čiže dá sa povedať, že momentálne si tam, kde si vždy chcel byť? Určite áno. Si spokojný s tým životom momentálne, ktorý máš? Čo si dosiahol? Áno, som spokojný, ale baví ma ísť ďalej. Aj ma to ťahá ísť ako keby ďalej a posúvať tie veci všetky. Ale chvála Pánu Bohu, môžem povedať, že také určité veci, o ktorých som sníval v 20-ke, keď som sa púšťal trebárs, alebo 21, keď som sa púšťal náplno do tej muziky, a o ktorých som sníval, že zažijem, tak tie som zažil a vlastne prekonal som v živote už taký bod, že už aj keby teraz neviem, čo sa stane, tak taký jeden ten základný sen som si splnil a viem, že nebude ma ťažiť nič do konca života, že som to nevyskúšal, alebo že som tomu nedal 110%. Takže taký ten checkpoint mám za sebou a všetko, čo vlastne následuje teraz, je už iba nadstavba. Ty sa aj dosť nacestuješ hore-dole, keď chodíš vystupovať. Máš čas potom na rodinu? Vieš čo, paradoxne ti poviem, že aj mám, ne? No, povedz ty, brácho, lebo jak ma vnímaš, že podľa mňa som doma dosť. Tak väčšinou pracuješ najviac cez ten víkend, ale aj cez víkend si nájdeš na mňa a maminu čas. Napríklad, že chodíš na moje zápasy a trávime spolu veľa času. Takže hej, veľa. Ono, tá robota je, ja nerobím teda muziku, ale už po týchto posledných rokoch, ktoré vytrestali hodne kultúru a hudbu teda veľmi výrazným spôsobom, tak som rozšíril svoje pracovné aktivity do rôznych smerov, od marketingu, aj cez podcasty a cez kadečo možné. A šťastie v tom je to, že vlastne si viem ten čas modulovať nejakým spôsobom a prispôsobovať si ho podľa seba a viem si ho naštolovať tak, že proste som doma, keď príde syn zo školy, alebo ho zoberiem respektíve, potom si trávim čas, keď ho vezem na tréning, vezem ho z tréningu a potom po prípade robím, ale vždycky tam mám naštolované miesto, aby sme ako boli spolu, čím som starší, tým je to pre mňa viacej dôležité. Hovoríš, že hráš futbal? Áno. Že ťa baví šport teda. Trúfaš si ísť možno v otcových šľapajach, alebo ťa láka niečo úplne iné? Skôr by som sa posnažil o to, aby zo mňa bol profesionálny futbalista, ale tak môžeš sa stať hocičo. Veď aj ty si sa športu venoval kedysi v minulosti, že?
Ja som veľmi rád, že sa k tomu takto dopracoval. Nikola Zakida, môžem povedať za seba, jak za otca sú na neho extrémne pyšní, pretože má také vlastnosti, čo sa týka toho športu, a má k tomu taký prístup, že ich na ňom obdivujem a strašne sa teším, že sa ich ako keby osvojuje už teraz. Je strašný dríč, máka cez neúspechy a stále vidí iba jednu víziu ako keby a má čistú lásku k tomu, čiže ja som aj strašne úspešný. Ja som ťa aj zachytila v jednom podcaste, kde hovoríš o tom, že dnešní rodičia sa s deťmi nerozprávajú, že to je taká najväčšia chyba. Ako to vnímaš ty? Lebo ty tak o svojom detstve veľmi nerozprávaš, ale asi možno nebolo ľahké. Možno, vieš to tak nejako porovnať, že snažíš sa byť ty teraz nejakým spôsobom, že možno lepším rodičom, alebo... Vieš čo sa týka detstva, nepovažujem ho za nejaké, ja som mal podľa mňa, že dobré detstvo. Trávil som ho vlastne nie na dedine, ale v predmestí a potom, čo sa týka, že ja som mal skôr také problematické to dospievanie a sú samozrejme nejaké veci, ktoré ako rodič sa snažím robiť ináč, ako som videl možno vo svojom okolí v nejakom období, ale to by som nejak necharakterizoval čisto, vieš, že iba na to dospievanie, ale všeobecne sa snažím každý deň byť lepší človek. Ty si sa aj celkovo veľmi mladý stal otcom, asi to bolo aj dosť ťažké v tých časoch. Bola to rozhodne, to bola najlepšia vec a najväčší zásah vesmíru, ktorým prišiel aj mojej manželke do života. Úplne mi to otočilo život do 360 stupňov a iba na dobre. Čiže spätne, keď sa pozriem, a keby som možno akože si pozrel nejakú chronológiu veci, čo sa diali, dalo by sa to asi charakterizovať ako ťažké obdobie, ale zároveň krásne a vždy na ňo budem rád spomínať. No, rodičia poznáme, to sú aj ťažké chvíle, aj ľahké, aj krásne, aj nádherné, takže to rodičovstvo je také kúzelné z každej strany. Má to niečo do seba. Ty ako syn už aj známych rodičov, lebo aj vaša mamina je už aj veľmi známa a veľmi pekná žena. Tu ti len skočím do toho ináč, že túto s mladým pánom sa akože ľudia fotia na voľnobeh, keď hocikám chodíme, čiže nemyslím si, že aktuálne už za nami s pani manželkou nejakým spôsobom zaostáva. Čau. Áno, už si taká promi rodina trojka. Slávna trojka. My to tak nebereme, sme všetci nohami pevne na zemi a myslím si, že čím sme starší, tým sme viacej nohami na zemi, ale som rád, že je to tak, lebo má to navnímané od malička a myslím, že sa mu aj troška ináč funguje, keď ho ľudia poznajú na základe neho a ne na základe jeho rodičov. Hej, čiže funguje to u vás aj tak, že dajme tomu, keď máš nejaký problém alebo niečo, tak ideš najprv za rodičmi a potom za kamarátmi? Máš k tým taký blízky vzťah? No, povedal by som, že hej. A poradia dobre? No, väčšinou hej. Aha. Niekedy až príliš, ne? No. Skôr sa dostávame do toho, že ja veľa vykecávam a viem sa opustiť emocionálne. Tak mi Nikola vždycky hovorí, že nebuď už emotional, stačilo. Takže skoro on to brzdí. No tak hovoríš aj o tom, že vlastne pred tým koncertom potrebuješ mať také trošku, že ticho. Tak viem si predstaviť, že keď z takého víkendu prídeš domov, asi ohúčaný z tej hudby, tak má táto také chvíle, že potrebuje byť úplne sám a úplne ticho, aby ho nikto nevyrušoval? Alebo rovno ide za vami a už spolu niečo vymyslíte? Skôr by som povedal, že rovno ide za nami. Tiež sa už väčšinou na nás domov, lebo tak väčšinou sa nevidíme ten 1-2 dní. Takže skôr by som povedal, že ide rovno za nami. No, oni sú dvaja ľudia. Ja ani nebývam, že ohúčaný, skôr bývam vycúcnutý jedne z energie z ľudí. Ale to je paradox, že počas koncertu a po koncerte ma ľudia neuveriteľným spôsobom nabijú. To je šialené, ak dokáže človeka nabiť dobrý koncert. A občas mám pocit, keď schádzam z toho stageu, ak keby som lietal, takú mám energiu. Druhá vec je potom, že keď sa 1.5 hodiny fotíš do tmy, a ja sa teda odfotím vždycky s každým jedným fanúšikom, bez ohľadu, koľko ich je na hociakom mieste, ale keď sa napríklad, že je tma a fotíš sa do tmy a ideš 1.5 hodiny blesky, to ťa vypne šíleným spôsobom. Plus, keď sa fotíš o 2 ráno a všetci sú už spíti jak hovado, tak a ty si triezvy, tak tiež je to fun, tak 10 minút, alebo 3. A občas takto som akože vyprahnutý z tých ľudí a vlastne vyhýbam sa potom v nedeľu jakémukoľvek kontaktu s ľudskou rasou, okrem nich dvoch, ich mám v Čile. No už aj sám si vlastne priznal, že vy trojka ste už taká známa na Slovensku, že keď niekam idete spolu ako rodina, tak si aj tak dávate pozor, že vás ľudia vnímajú?
Či ani jasne nie? to registruješ. Ja dojdem do miestnosti, kde je 300 ľudí a presne viem, že koľko z tých ľudí nás ako keby pozná. Vieš, že to už máš vyvinutý taký siedmy zmysel. Ale čím som starší, tým sa viacej ja osobne snažím dostať čo najväčšej prírodzenosti a absolútne neregistrovať, čo si ľudia myslia, či sa pozerajú, či riešia, čo si myslia o tom, čo robím, čo si myslia o tom, čo hovorím, lebo je to ich názor a ten absolútne není v žiadnej spojitosti s môjim životom vnútorným, takže. A ako sa ty cítiš, keď si niekde, neviem, vonku, alebo v reštaurácii, alebo niekde a ľudia ťa spoznávajú? Tak povedal by som, že je to super pocit, že som niečo dosiahol, takže ja osobne mám ten pocit rád zatiaľ a dúfam, že tak bude naďalej. Čiže máš rád pozornosť iných ľudí, že neprekáža ti to? Takú zdravú, by som to povedal. Ale niekedy vedia byť aj otravní tí ľudia. Vedia. Že? Ľudia hlavne vedia byť extrémne netaktní. No áno, určite ti všetci týkajú hneď, keď ťa stretnú. To mi vôbec nevadí, to je úplne, že najmenšia vec. Ja napríklad mám vyslovene, že málo veci. Teraz sme mali akurát cez víkend jednu situáciu, že sme išli so synom pozrieť na ohňostroj do jedného mesta. Bol večer, pani videla, že stojíme spolu, pozeráme na ten ohňostroj a aj tak doletela jak tank, rozbila to tam a hneď teraz chcela fotku s dcerou. Tak to bol taký moment, že mi to bolo, tedy mi to napríklad bolo nepríjemné, lebo mohla počkať tie 3 minúty, keďže videla, že ako rodina prežívame nejakú situáciu. Ale však sme rôzni a človek si potom povie, vieš, ja si hlavne pamätám, aké to bolo pri každom človeku, keď ma nepoznal nikto. A keď som sa modlil, aby ma niekto spoznal skrz muziku, lebo by to znamenalo, že ju pozná a chcel sa so mnou odfotiť. Čiže ja si pamätám, aké to bolo 12 rokov dozadu, veľmi dobre si to pamätám, preto si vážim to, čo je dneska. Čiže prežíváš taký pocit zadozučinenia po tých rokoch? Vieš čo, ja to v prvom rade nejak neprežívam vnútorne. Ja sa teším z toho, že sa mi podarilo v živote dostať do bodu, kedy sa živím tým, čo ma baví a z toho mám ako keby radosť, ale tieto veci, čo si veľa ľudí myslí, že ako keby rozmýšľame alebo tak, ja neprežívam, že vôbec. Ja to nejak to nevnímam. Ja fakt mám úprimnú radosť z toho, že môžem robiť proste aj v 36 rokoch stále muziku, že to má víziu, že to bude pokračovať, že to bude lepšie. Teším sa na všetky projekty, čo ma čakajú. Viem, že ty si tú kariéru naozaj budoval od základov a že medzi tým sa vlastne objavila aj tvoja choroba. Bolo to zo stresu, alebo to tak prišlo z neba? Vieš, čo tam je? Faktorov je tam viacero, určite, ale primárny je stres, 100% a nesprávne návyky z hľadiska práce so svojimi vlastnými myšlienkami. Tak by som to povedal. Hej, to je zaujímavé. To je inak pravda, že človek, ktorý má veľa negatívnych myšlienok, tak na sa môže privolať nejakú chorobu alebo niečo nie je veľmi dobré. To je holý fakt. Jak rozmýšľaš, taký si. A ja som napríklad nemal negatívne myšlienky, ale viem, že veľkú časť mojich myšlienok tvoril strach o budúcnosť, pretože tá moja cesta, kým som sa dostal do momentu, že aj ten zárobok napríklad začal byť stabilný, ja som mal tú cestu inú ako mali chalani. Keď sme začínali, ja som bol prvý v podstate foter na rapovej scéne a pamätám si ešte, že mi rozprávali ľudia, že nepatrí rodina do rapu a takéto veci, vtedy to bolo úplne ináč brané. A ja som riešil iné otázky, keď som začínal, jak to, či si kúpim Nike, alebo či si kúpim flašku, alebo gram, alebo niečo, než riešia chalani dneska. Riešil som to, za čo natočím videoklip, pretože mi po tom, čo som oplatil nájom a zaplatil plenky, neostalo nič na výrobu. Čiže tie roky si ako keby vybrali svoju daň, som na seba hrdý extrémne, že som tú cestu prešiel a zabudol som vlastne, čo som chcel povedať. Bavili sme sa o tých myšlienkach, že na čo myslíš, tak vlastne tak sa aj cítiš. A u mňa hovorím, že u mňa bol veľký faktor strach o budúcnosti, pretože som aj manželke hovoril, pri každom albume už tento album vystrelí, už to pôjde a už zarobím viacej peniazy a tak, lebo bolo to o hubu. Prvých pár rokov to bolo extrémne o hubu. Ja som robil hociaké druhé roboty popri hudbe, len aby som zarobil na to, aby som tú hudbu mohol robiť. Čo ľudia vidia iba pozlátko, vidia, že sa vozíš teraz na nejakých luxusných autách a takéto bullshity, ale nevidia vôbec, aká je cesta za tým a pre mňa, hovorím, bol
dlhšiu dobu som sa obával budúcnosti, pretože som typ človeka, ktorý je veľmi zmýšľavý. Ale začal som s tým pracovať a dneska vedem oveľa šťastnejší život, pretože všetky obavy, alebo 99% obav sú iba projekcie našej mysli, čo si my vytvárame a vlastne nie sú založené na realite, takže... Učíš takéto veci aj syna? Snažím sa ho tým neničiť, ale zároveň viem, že je veľmi, veľmi inteligentný, viem, že je veľmi empatický a viem, že je veľmi rozumný, čiže snažím sa aj napriek tomu, že mu to občas leze na nervy, sorry brácho, snažím sa mu to hádzať do takého priestoru, do podvedomia a hlavne čo sa týka toho rozmýšľania, tak snažím sa mu vysvetliť možno niektoré veci, aby nerobil v budúcnosti také isté chyby ako ja, pretože môže mať oveľa šťastnejší život, keď ich robiť nebude. Čiže vnímaš to ako fajn rozhovor s otcom o takýchto veciach, alebo skôr, že aj zad ma poučuje? No, keď som bol mladší, tak som to bral tak, že akože blbosti a takéto veci, ale tak teraz sa to snažím skôr viac pochopiť a zobrať si z toho aj niečo. Hlavne vidíš, ale že ti nevyprávam bullshity, ne? No hej. Vieš, že sa dosť veci potvrdí. No. Tak ty si taký najbližší motivátor asi. Že najbližší motivátor životný svojho syna. Tá, podľa mňa, verím, že zatiaľ ešte mám také miesto, že si môžem povedať, že to máme navzájom, lebo on bol pre mňa motivácia spolu s mojou ženou dlhé roky, aby som to peklo prešiel. Takže. No, život je taký zaujímavý, že vlastne ja som tu mala aj v Topky podcaste Jopa, ktorého poznáme ako bývalého moderátora. Ty nie, ale my áno. Ktorý tiež prešiel rôznymi štádiami v živote a tiež mi vlastne povedal, že takú vetu, že v živote si musíš všetko vybojovať. Neviem, či ty s tým súhlasíš, alebo nie? Určite áno. Ono je to v podstate to, čo si povedala, sa dá povedať aj inými slovami a má ten istý zmysel. Ja si myslím, že veľa vecí v živote je otázka toho, ako veľmi to chceš. A či bereš situácie ako skúšku, preto, aby si sa dopracoval, pretože veľa ľudí aj manifestuje, teda sníva si veľké sny, lenže neočakávajú to, že ja teda verím takým veciam, že ten vesmír ti dá to, čo chceš, ale zároveň ti postaví do cesty všetky prekážky, ktoré musíš prejsť, aby sa tam dostal. A tam sa vlastne buduje alebo ukazuje charakter toho človeka a tam vlastne v týchto momentoch, keď už nevládzeš a tých prekážok je strašne veľa a už nevládzeš bojovať, tam sa ukazuje, ako veľmi naozaj chceš a ako to úprimne miluješ. Keď sa človek z ničoho nič dostane k niečomu, tak zrazu si vie aj vyfiltrovať kamarátov. Mal si to tak aj ty, že mal si dobrých ľudí popri tej svojej ceste, alebo si musel niektorých vymazať zo svojho života? Každý človek, ktorého som mal vo svojej ceste, mal svoj význam. Ťa naučiť niečo. Áno. Či dobré, či zlé. V podstate v rezume nie je nič zlé, pokiaľ ku každej skúsenosti, ku každej situácii pristúpiš, odstúpiš od nej a zoberieš ju ako skúsenosť, tak nemôže vlastne žiadna situácia, čo sa deje v živote, byť zlá. A čo je halus, že aj keď človek prechádza cez najhoršie situácie v živote, a prejde čas a dokáže sa na to pozrieť retrospektívne, troška s odstupom dojde na to, že ho vlastne tá situácia posilnila, že ho urobila silnejším, ak sa teda rozhodne s tým pobiť a rozhodne sa byť silnejším. A to už záleží potom od človeka, či si človek, ktorý sa v krízových situáciách opustí a rozleje a golej, alebo si človek, ktorý v krízových situáciách bude rásť. No, ja sa chcem spýtať takú otázku, že prečo tí reperi toľko hrešia v tých pesničkách? Nadávajú. Vieš čo, úplne ti jednoducho to odpoviem, pretože hrešia aj v prirodzenej reči. A tým, že okolo repu nebol spravený taký závoj toho popu a toho sofistikovaného a zlatého všetkého, tak to bolo priame. Ja napríklad osobne, čo sa týka... Môžem povedať? Môžem, no, že čo sa týka bežnej reči, hreším. Dokonca hreším aj pri Nikolasovi, ale ja to vôbec neberem ako úražky alebo niečo. Podľa mňa je veľmi dôležité, aký tón a akú intenciu tým slovám samostatne dáš. Pre mňa niektoré nadávky sú bohužiaľ také, že vyrastal som v chalanskom prostredí na ulici, vieš, čiže my to bereme jak bodku alebo čiarku, vieš. A ja tomu nedávam význam, aký je v nejakom synonymickom slovníku. Zároveň si myslím, že oveľa horšie nadávky
vedia ľudia povedať iba s tónom svojho hlasu a nemusia ani nadávku ako keby vysloviť. Čiže podľa mňa je to len o tom, že ten rap je predsa len najbližšie, čo sa týka nejakému prirodzenému jazyku, vyjadrovaniu, ktorý človek používa, a tým, že veľa ľudí hreší a v tom rape je to na ulici, je to dvojnásobne viacej, by som povedal, tak asi je to len výsledok nejakej tej cesty, toho prirodzeného jazyka do nejakého kreatívneho výstupu. Wow! Ja to len tak vnímam z toho pohľadu, že vieš, že na tých koncertoch je potom aj tak akože veľa takých mladých alebo mladších ľudí. Neviem, vysvetľuješ to aj Nikolasovi, že potom, že takto by si asi rozprávať nemal, alebo on to vie filtrovať. Myslím, že sme si tieto veci povedali 7 rokov, on je hodne inteligentný, aj manželka hreší, aj ja hreším. A nepočúvam Nikolasa, že by niekde chodil a mu to lietalo, lebo prečo vlastne? Prečo nehrešiš? Lebo ste ma tak naučili, prečo by som hrešil, je to také dosť neslušné, by som to občas povedal. Že vidíš, že to je presne ten, že mám si neslušnejšieho, než som ja sám, to je strašné. Ale tak dobre, že to tak racionálne nad tým sa zamýšľaš, vieš, že to nie je len také, že... Ja si myslím, že by ľudia mohli riešiť celkovo diametrálne odlišné veci na druhých ľuďoch, ako je trebárs hrešenie, vieš, alebo takéto veci. Aj čo sa týka rodičov s deťmi, myslím, že sú veľa podstatnejšie veci. Určite. Ale to je ako keby určite len mne osobne, hej, nikomu inému. Mne to ako trošku prekáža, aj taká možno taká agresivita, hej, že... Tam by som skôr išiel do tej agresivity. To je vec, ktorá prekáže častokrát aj mne. Nadávky mne osobne nevadia, ale berem ich ako som ti povedal, čiarku, bodku, ako súčasť jazyka, ale čo mi vadí a vadieva mi na rôznych ako keby veciach je napríklad ten agresívny potón pri veciach, s ktorými sa nestotožňujem. No, mne sa páčia títo novodobí reperi, musím povedať, že aj tým, že aj ostatným mužom dávate trošku taký príklad aj do života, že reper to nemusí byť len taký gangster, ktorý tu prehajdaká peniaze a žije si kadejako, ale že napríklad aj ty, aj dajme tomu Rytmus, že ste prosto slušní muži, ktorí sa oženili, majú deti, majú rodinu, sú na to pyšní a že sa to tak aj v tom repe odzrkadľuje. Niektorí už majú po 40-ke, niektorí z nás smerujú k tej 40-ne, čiže tam tiež by som mal dal tú odpoveď, že tak už pri tej 40 by si už trošička nemusel mať v hlave septik, alebo jak to poviem. Ale je možno, že tá rodina ťa, dajme tomu, držala takto, že na zemi? Jasné, jasná vec, jasné. Že si musel sa aj racionálnejšie chovať alebo správať? Nemusel, ale chcel. Chcel si. To je rozdiel. Dobre, tak aby som vás nežmýkala toľko z intimného, súkromného života, tak trošku načrím aj do tej hudby, že ako vznikajú tie tvoje pesničky? Píšeš si všetky sám, alebo máš na to tiež nejakých ľudí, ktorí ti pomáhajú s textami? Nie, to zatiaľ zachovám naozaj autentické, ale nemal by som problém, dlho som to mal v sebe tak, že neexistuje, že by som v živote zachytil na mikrofón slova niekoho druhého, ale mne sa aj veľmi vyvíjal postoja k tej hudbe, aj čo sa týka otvornosti k rôznym iným žánrom hudby, a som veľmi rád, že odkedy som stretol svojho aktuálneho producenta DJ Filipiana, tak sa mi to otvorilo a vlastne prešiel som potom takou obrodou, že do nejakého roku 2017-18 som robil fakt, že striktný rap, nedalo sa polemizovať o tom, aký je to žáner alebo niečo, bolo to naozaj, že striktný rap. A potom prišlo obdobie, keď som sa začal viacej otvárať hudbe, spravil som prvú reggaetonovú vec, zistil som, že ty vole, mňa to baví a ešte mi to aj celkom ide. Takže tým, že som aj zvedavý človek a bavia ma nové veci, tak potom som mal etapu objavovania a skúšal som vlastne robiť skladby do rôznych iných žánrov. A teraz je situácia taká, že každý svoj kreatívny výstup, nech to vyznie hocikomu, hociak, beriem ako prácu proste vesmíru, lebo tak to je. Všetky slová, všetky harmonie, všetky linky, ktoré hoci kde počuješ, už boli na svete vymyslené. Všetko je už vymyslené. Ide v podstate, aj ja fungujem takým spôsobom, že ja nepíšem doma, pretože v minulosti som robil to, že stále som nemal pocit, že robím ako keby dostatok, tak som každú noc chodil písať do auta, každú noc niekoľko rokov, pustil som si hudbu a snažil som sa napísať nový text alebo niečo natrénovať, aby som mal pocit, že robím pre úspech a preto, aby sa to posunulo ďalej. Potom som zistil, že všetkého veľa škodí a vlastne hudba sa mi uvoľnila, aj kreativita sa mi veľmi uvoľnila, keď som
svojmu mozgu dal viacero činností, ktorým som sa začal venovať. A prešiel som z toho, že som každý večer písal nejaký text do toho, že nepíšem absolútne texty, prídem bez jedinej čiarky do štúdia a každá skladba, ktorá napríklad na novom albume, ktorý bude vychádzať za necelé 3 týždne alebo na začiatku novembra, každá jedna vec, ktorá je tam, tak vznikla takým spôsobom, že som prišiel do štúdia za Filipianom, on začal hrať akordy, keď sme vychytali nejakú náladu, ktorú som zacítil vnútri, tam som povedal stoj, začal rozvíjať akordy, spravil vlastne hudbu a počas toho, ako on robil a tvoril hudbu, som začal písať text, alebo väčšinou fungujem tak, že ma napadnú linky, pustím si nahrávanie, nahrajem si prvé linky, ako keby melódie, prvé nápady, ktoré ma napadnú, občas mi medzi to idú už aj slova, niekedy mám iba čisté linky, že iba zo zvukov a potom vlastne textujem a keď on dorobí hudbu, idem za mikrofón a nahrávame. Tak to vzniká každá vec, čiže je to naozaj o tom momente konkrétny, ktorý zachytí ma o tej emócie, ktorú v danú sekundu cítim, keď tvorím. A zvykneš, že keď niečo zložíš, tak hneď prísť domov a pustiť to svojej rodine, alebo nie? Vieš čo, ja osobne neverím, že veľa reperov a artistov hovorí, ja nepočúvam svoje veci, až potom, keď to vidia, prosím ťa, čo vyprávaš? Neverím, pretože ja to mám tak, že keď nahráme vec a nebude aj že dobrú, a odchádzam od 2:00 ráno zo štúdia, 1,5 hodiny mi trvá cesta domov, tak počúvam tú skladbu non-stop 1,5 hodiny. A potom ešte ďalšie 3 dni a mám z tej skladby takú vnútornú radosť, že na týždeň mám takú úžasnú energiu, že to je brutál, preto rád tvorím. A počúvaš od svojej pesničky, alebo máš nejaký úplne iný druh hudby, sa ti páči? Tak ako kedy niektoré jeho pesničky občas, že počúvam že častejšie, niektoré menej. Aj mu tak niekedy povieš, takže skritizuješ, že táto nebolo moc dobré, táto je zase super. Ako kedy? Super song. Čiže tak povieš aj nejaký svoj názor, hej, k veci. Jasné, ja sa aj pýtam a ide mi aj o to, aj mu ho prosím vždycky, aby mi všetko hovorí úplne úprimne, lebo keď ťa zaujíma niekoho názor a chceš počuť modifikovaný ten názor, tak na čo ťa vlastne zaujíma. Ale je dobrý, ja som na poslednom albume napríklad inšpiroval a čo si napríklad Nikolás vôbec neuvedomuje, že veľmi pomohol navnímať mentalitu mladých, z ktorej som ja už trošičku ako keby odišiel preč. Sledujem vlastne, ako muziku počúva, aké veci sa riešia medzi nimi a priznám sa, že tento album síce vznikal takto organicky, ako vznikal, ale rozmýšľal som aj pri niektorých skladbách nad tým, že či by to počúval Nikolás. A jednu tam mám, čo sa mu ľúbi mega, takže mám mission accomplished. No tak super, tak možno v budúcnosti niekedy aj nejaké, možno duo? Nikolás, trúfaš si? Joj, tak na to by sme si asi ešte museli chvíľku počkať. Toto ako keby nerotíme, ja za seba napríklad, nie je úplne jedno, kade po svete pôjde, len je šťastný a to je najdôležitejšia vec, vôbec nemusí ísť ani do tohto bordelu slovenského showbiznisového. Aj keď druhá vec je tá, že má na to brutálne predpoklady, ale nech robí čokoľvek v živote, ja som na neho strašne pyšný, aký človek z neho rastie, aký je vo vnútri a to sú pre mňa také veci, jak pre otca, že viacej som si nemohol prijať. Myslím si, že môžeme takto pekne ukončiť celý tento podcast. Veľmi pekne si to zakončil touto vetou, takže ďakujem veľmi pekne za to, že ste prišli k nám do Topky podcastu. Držte sa. My ďakujeme za pozvanie a hezký deň. Dovidenia.